Ahojte, nachádzame sa na sídlisku KVP na ulici Drábovej, kde naše občianske združenie v súčasnosti realizuje výstavbu Dirt Parku cykloareálu pre deti a mládež. Realizáciou tohto projektu sa snažíme z bývalej stavebnej skladky vytvoriť priestor pre stretávanie sa komunity cyklistov v meste Košice, vytvoriť priestor pre nadväzovanie nových kontaktov, priateľstiev, no predovšetkým priestor na osobný rozvoj a prekonávanie seba samého. S výstavbou cykloareálu sme začali v roku 2012, kedy sme ako združenie získali grant od nadácie Orange. V súčasnosti sú v areáli vybudované 4 trate rozdielnej náročnosti od najľahšej po najťažšiu. V priebehu letnej sezóny plánujeme cykloareál slávnostne otvoriť, avšak tomu ešte predchádza vybudovanie odvodnenia, osadenie lavičiek, vysadenie ďalšej zelene, dokončenie rozjazdovej rampy a predovšetkým vybudovanie oplotenia za účelom predídenia vandalizmu, s ktorým v súčasnosti pri jeho výstavbe bojujeme. Tento areál má veľký potenciál, aj keď jeho výstavba je nielen časovo, ale aj finančne dosť náročná. Výstavbu takéhoto areálu ovplyvňuje vo veľkej miere počasie, nakoľko výstavba prekážok je prevádzaná výhradne z hliny. Touto cestou chceme vyjadriť poďakovanie partnerom za minuloročnú spoluprácu a veríme, že takto úspešnú spoluprácu budeme rozvíjať aj v tomto roku. Konkrétne ide o Sleigh Ride Crew, základnú školu Drábova za ich trpezlivosť a technickú podporu, Caterpillar Košice, spoločnosti Orange, Všeho chuť SK, Trysky SK, predovšetkým za ich dobrovoľníckú prácu a športovému obchodu Jumpsport Košice. Ako určite viete, v súčasnosti prichádza čas, kedy môžete prostredníctvom svojich 2% z daní podporiť mimovládne a neziskové organizácie, podporiť ich činnosť, respektíve niektorých z projektov, na ktorom pracujú. Ak vás zaujal práve ten náš projekt, budeme veľmi radi, ak svojimi 2% podporíte práve náš Dirt Park. Aj s vašou pomocou vybudujeme z tohto areálu kvalitný priestor pre stretávanie sa mladých ľudí a trávenie voľného času.